robote. Ja viem, že je ráno zase. Zase opäť meškám. Ale z toho si netreba nič robiť. Nezabúdame. To je jedno teraz. Dneska budeme pokračovať na tom Forestry. Budeme vyberať z neho motor. Je to... Hádam, dačo vidíte. Je to klasika, 2 liter, 92 kW, SOHC. Budeme tam nastavovať ventilovú vôľu. Budeme meniť tú hnusnú škaredú olejovú hrdzavú vaňu, ktorú som vám ukazoval v predchádzajúcich videách. A taká bežná údržba, skontrolujeme rozvod a niečo v ňom poklepkáva zastudená. Pravdepodobne to bude asi ten spomínaný piston slab, uvidíme, čo sa dozvieme, keď to vybereme vonku. Ale mám taký jemný pocit, že môže to byť kľudne aj ventilová vôľa, lebo to je také nepríjemné cvakanie. Všetko zistíme, keď to vybereme vonka. Budem vás informovať. Druhá časť k tomuto videu, tam bude spomínaná jedna taká vec. Veľa ľudí sa ma totiž to pýta aj, že či by nemohlo prísť ku mne na brigádu, alebo nejako pomôcť. Jedno s druhým, nebránim sa tomu, kľudne môžete prísť, ale podmienka je, aby ste mali živnosť. Bez živnosti vás nemôžem zobrať. Lebo keď chcete zobrať brigádnika alebo zamestnanca, potrebujete mať BOZP a tieto blbosti okolo toho, ale to sa mi fakt nechce riešiť. Takže ak by ste chceli prísť pomôcť, nebránim sa tomu, prosím vás len hlavne... Nemajte ruky krivé a nie s tým, že prídete. Ako bol tu jeden chalán, povedal som mu, podaj mi blicky a on, že čo to je. Dúfam, že sa rozumieme. OK? Ak máte teda záujem, kľudne napíšte. Viete, kde sa nachádzam. Spočítajte si, koľko to je ďaleko. Ostatné veci, čo sa týka vyplácania a dohody, to všetko si napíšeme do správy tomu, kto sa ozve. OK? Čau.